Ukiči, čaute ľudia, vítam z ďalšieho videa. Dneska som tu na serveri Hive MC. IP máte tuto vpravo na tabulke, alebo keby ste nestihli, dokým dohovorím, máte ho dole v popise. Čiže ideme zahrať Electric Force a ideme na to. Keby som mal nejak vysvetliť, ako sa hrá Electric Force, je to vlastne niečo podobné jak TNT Run, lenže je to na 3 fázy, sa mi zdá, že najskôr zelená, potom žltá, fialová a červená, neviem, tak na 4 fázy. No a potom sa stále, jak budete chodiť, tak sa vám mení tá farba po postupe a potom, jak vstúpite na červenú, na červené sklo, no tak ste vypadli. Spadol som. OK, čiže už sme na arene. Nejaká dobrá mapa. Tak, jak vidíte, za nami sa teraz nejaké farby sú, ten už má fialovú. Čiže na to, keď vstúpim, tak už to bude červená. Na ňu už nikto nemôže vstúpiť, lebo je po ňom. Čiže ja sa to nebudem zdržiavať a idem hrať. Tak poďte, držím sa, idem po bokoch radšej. Radšej pôjdem pomaličky po bokoch, ako keby som mal sa niekde srať. Ja nemám kde tu ísť. Otočka! Otočka! Nie! Nie! Poďme. Vyviazal som z toho. To je docela ťažké. Dobre. Hlavne nech nestúpim na červenú. Dobre. Poďme. Ja to dám. Trošku sa bojím, keď som za niekým, aby mi tam rovno nespavnul červenú. Čiže pôjdem takto po svojich riadkoch. Ale stále sa držíme. Stále nám to ide. Tak. Poďme. Červená. Neser ma. Poďme počkať. Za fialovú ešte môžem ísť. Tak. Do piči. Tam sa už nedalo prísť. Ježíš. Jak sa tam dalo ísť? Tuto. Bolo to tuto. A mne ja som sa zasekol o to a potom mňa už sa spravila tá červená satentovaná diera, jak som tam stal toho. Čiže ideme na ďalšiu arénu. Poďme. Teraz cítim, že to dám. Ja cítim, že spadnem. Ja už radšej parkour neskúšam. Pozrieme sa, kto túto mapu vyrobil. Alebo kto to asi spracoval, neviem. Aha, tak nie. Čiže sme tu na nejakej lesnej aréne a začíname. Čiže teraz cítim, že vyhráme. Ja si verím. Držte len palce. Idem si. Chlapci, dávam si to. Prdele. Ja sa bojím. Yes, ja som to prešiel. OK. Serem to. Vždy, keď sa niekde zdržím, tak sa podobne spraví tá čierne sklo. To prdele. OK, čiže už sme tu. Mne sa to podobne buguje. Nie, mne sa buguje. Ja nemôžem chodiť. Už môžem chodiť. Nie, nemôžem chodiť. Mne sa to bugovalo. Ty kokos. Ja som myslel, že skapem. Ja som z toho vyviazol. Nie, ja som... Zase. Zase sa mi to bugovalo. Čiže ideme. Zase sa mi to buguje. Do prdele. Nie, nebuguj sa. Tak poďme. Môže sa mi to už bugovať, nebude, buguje sa mi to.
Nie, nie. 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 Nie, budem takto skákať, aby sa mi to nebugovalo. Ja to dám, ja si verím. Držte mi palce, že ja to s tým skákaním dám. Držte mi palce. Ja si verím, lebo idem pomaly a nemôžem stúpať na červenú. Keď idem pomaly, čisto... Jezus, do piči! Zase sa mi to buglo potom, jo? Len tam bolo fialová, čiže sa mi to dalo na červenú. Jak dám 5 blokov, tak sme pani. Dobre, ideme. OK, my sme to dali. My sme to dali, chlapci. Sme pani. Jak sa mi to nevydarí, tak... Ja neviem. To by som bol už silný noob. Sme v ďalšej arene. To je tá istá arena ako to na začiatku. Čiže teraz fakt už to musíme dať. Aspoň tretí musíme byť. Ja cítim, že pod tým typkom sa to asi prepadne. Pod tým, čo shiftoval. Zase sa mi to buguje. Nesera. Dobre. Už sa mi to nebuguje. Čiže idem tu, kde skoro nič není, aby som nenarazil. Tu ide nejaký oproti. Typeček. A... neviem, cítim, že mi to dáme. Dobre, čiže stále sa tu držím. Ešte jeden raz som nebol, som že na fialovej. Som nestal. Neviem, mne sa to buguje! OK, čiže toto video sa mi to trošku nevydarilo. Čiže díky, že ste pozreli toto video a jak to bude, neviem, dajme tomu nejakých 15 lajkov, tak dáme ďalší diel a zase mi budete držať palce, dúfam, že to zase nevylamím jak teraz. OK, čiže díky, že ste pozreli video, jak sa vám páčilo, dajte like, jak nie, tak dajte ten dislike a vidíme sa u ďalšieho videa, čaute. When